Sviatok svätého Huberta sa slávi 3. novembra a je dňom patróna poľovníkov, lesníkov a ochrancov prírody. C.V. Hubert bol náruživým poľovníkom, žiakom svätý Lamberta a biskupom v Maastrichte v Holandsku. Podľa legendy svätý Hubert počas poľovačky uzrel jeleňa, ktorému sa medzi parohmi týčil kríž. To spôsobilo, že si ho poľovníci zvolili za svojho patróna. Pripomína príbeh svätého Huberta, ktorý sa po duchovnom zážitku obrátil na kresťanstvo a stal sa ochrancom zvierat. Tento sviatok spája poľovnícke tradície s úctou k prírode a vyzýva k etickému prístupu k lovu a zodpovednému hospodáreniu s lesnými zdrojmi. Význam deň slúži ako príležitosť na zamyslenie nad etickým lovom, úctou k prírode a zodpovedným hospodárením s lesnými zdrojmi. Oslava. Poľovnícke a lesnícke organizácie si pripomínajú svojho patróna a záväzok k ochrane prírody. Modlitba k svätému Hubertovi. Budem pamätať na smrť a na to, že mám evangelizovať svojím príkladom. Bože, Ty si naplnil svätého Huberta svojou láskou, dal si mu vieru, ktorá premáha zlobu sveta, a pridružil si ho k zástupu svätých biskupov. Na jeho príhovor daj aj nám vytrvalosť vo viere a láske, aby sme mali spolu s ním účasť na Tvojej sláve. Skrze Tvojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána, lebo On s Tebou v jednote Ducha Svätého žije a kráľuje po všetky veky vekov. Amen. Zdroj textu AI a net.